Všetky lietadlá z Dubaja zastavili. Svet stojí. Odletelo len jedno jediné lietadlo a v ňom Iconic. Presne na narodeniny môjho e-shopu 5 rokov online. 33 rokov príbehu. Stalo sa niečo, čo nevymyslíš. Zázraky sa dejú. Iconic som nevytvorila len tak. Tú vôňu som nosila v sebe od roku 1988, keď som ju prvýkrát zacítila v Caracase. 3 roky som ju tvorila, aby bola presne taká, akú som si ju pamätala. Aby bola nielen pekná, ale aby bola pravdivá. Ruža, pyžmo, santalové drevo, vzácny oud, šafrán, brezová kvora, malina a jedna tajná ingrediencia, ktorá to všetko spojila. Je unisex na vodnej báze s výdržou viac ako 20 hodín. Na krabičke máš odkaz. Som neporaziteľná. Nie ako názov, ale ako pripomienku, ktorú budeš mať každý deň pred očami. Toto nie je len vôňa, toto je podpis. Na oslavu narodenín je tu ikonická narodeninová ponuka. Iconic, ktorý sa sem dostal zázrakom, má pre teba ešte niečo navyše. Parfumovaný krém, Cartier náramok, mini doplňací flakón a to všetko ako darček Iconic. Táto ponuka platí ale len do 11.4., ale je to Iconic. Tu sa môže stať, aj sa to stane, že sa vypredá oveľa skôr. Nájdete ju v kolekcii Neodolateľná ponuka na markizamodaitaliana.sk.